Just autobus. Dneska je s vámi Pavuk a dneska je to Verizej. Každé nás to Hill 30. A niečo si dáme na vypočutie. 8 days watching my men, my family be killed. 8 days wishing it would 9 stop. dní, 9. Ajajaj. Chcel by som byť na jeho mieste. Baker. Ináč za hrdinu alebo vojaka, za ktorého hráme. Hráme za Matt Bakera, ktorý bol v 101. výsadkovej. Ak čo k tomu dodať? 101. výsad... Dobre, zastavím si to. Ešte kúknem audio. Bol v 101. výsadkovej. A toto je nejaký, akože ukážka, jakže by skoro konca. Trošku ma tu rozčuluje ten crosshair. Dneska video bude také, že po mene hody. Ono to furt prepína. Tak toto prvé video bude také failovatejšie. Úžasné, že budem jedné zemi. A ja dám striha a poriešim to, lebo s tým tak sa nedá hrať. Asi môžeme pokračovať. Takže vracíme sa k tomu, čo to je. A ešte základné nadstavenia, lebo tak to vám poviem. Jak môžete mať, že streľbu. Toto si dám na T-čko. Alebo na Z-ko. To mala byť Z-ko, to je jedno. Aj tak budeme počať sekundár. Follow to ide. Len E-čko. Z. Squad and action. Fire. Zoom toggle. Tak s tým si nebudem ani zamierovať na nič. Dobre, môžeme pokračovať. PS, toto je len ukážka začiatočná misie sú ťažšie. To je moja kryca palba po mene. Akože ja som toto prešiel. Len som si dal malý challenge, že keď už túto hru zahrám pre vás, tak uhrám s menšou nastavený obrazovky. Nie že menšom, ale nemám ho vo nie že full screen, ale mám ho vo full screen, ale v šírke 800x600, či čo to je. Je to ťažké. Save me. No. Kamarát je v porádku. Asi. No není. Škoda. Škoda, save me ho, Baker. A toto je akože úvod k tomu, čo bude na konci. Ubisoft Entertainment Presents. A obrázky si pozrite. Dneska to nebude asi dlhé video. Toto by bolo na ukážku. Asi. Rozmýšľam. Budete mať toto aspoň. Niečo. Herčok, Ellen, Garnet, Baker, Korean,
Hm. Ježiš. Ten šéfko, to bol iný pán. Matthew Baker. 101. výsadková. Keď sa nemýlim. Ináč po boku vidíte, že kto to vytvoril túto hru. Tu máte veľa vecí písaných, ale... Keď... Nie, že keď... Dám malý návrh. Keď dáte 3 lajky, tak natočím ďalší diel. Alebo keď tam bude aspoň nejaké tu zhliadnutie, lebo určite sa vám bude táto hra páči. No aj keď to není taká príbehovka, ale strelecká, ale stojí to za to. Baker. A dúfam, že sa vám to bude páčiť. Dostali sme bronzovú hviezdu. A môžeme... Dobre. Urobíme... A to prvú misiu neurobíme, lebo... Dneska už na to nemám náladu. Malý street. No môžeme pokračovať. Prvú misiu som sa rozhodol, že kvôli vám natočím I aspoň never asked kúsek. to be squad leader, but I had no choice. Now I've got 13 soldiers under my command. 13 men depending on me to make the right decision to not get them killed. 13 families relying on me to bring their husbands and Dokumentovanie je sons home. najlepšie. 13. 14. Či 13. 13 is not a lucky number. 13 není šťastné číslo. A ideme na to, kamarádi. Stand up! Hook up! Check your equipment! Remember, this squad sticks together! Once you hit the ground, find Baker! Sound off! 13 okay! 12 Tak toto by som nechcel. Horí ľavé krídlo. Čo urobia? Budú musieť vyskočiť. Už sa neskontrolujú. Hento láno bolo, že keď už išiel vyskočiť, tak aspoň si myslím, sa mi zdá, že je to tak, že jak išiel, tak sa jak, že by trochu porozbehol a otvoril sa mu padak po chvíli. A bolo to samé. Niečo padlo. A sa mi zdá, že vybava. Úžasná hra. Takže úžasné. Máme ísť za objektívom. Šprinty tu neexistujú. Toto je jakže mi maličký tutoriál, aj keď tutoriál sa dá urobiť zvlášť, ale... CTRL stand up. Hej, tu je my friend. Ty, ja som tak zvyknutý na to goučko. Už neviem hrať ani túto dobrú hru. Zas mi niekto pípal, že je online. Thank you, my friend. No to mi vysvetlíš? Áno, Fire. Ale my to nebudeme. A Včkom sa bojuje, Fkom a Rkom by sa malo ísť. Ticho? Nemci. Trafil som ho raz, som myslím. No, tento nedopadol dobre. Si v porádku? Asi nie. Musí bol ťažko zranený, tak by som ti pomohol, že už by... Niektorí to berú ako želanie
k smrti. Je to stopnú. A niektorí to musia dokázať. Kde ideme, kamarát? Ja už viem skoro akože kde mám ísť. Vidíte? Aspoň, že sa toto aj natrasa tá zbraň, akože, že... Neviem, jak to povedať, že má aj taký, že strach trochu. Alebo aj keď dlhšie držíš pištol, tak si myslím, že... Takže sa nevráca. Domček. Trošku. Alebo akcia. Legit. Korean. Jak sa volá tento moták? Neviem, vždy ho zabudnem. A to je najlepšia halus. Už ma chytá. No, klop, klop. Kto je tam? Americans, what town is this? What American? Hello. Any of y'all know French? I can't understand a goddamn word she's Ja jabbering. som tu mal crčené na hlas, aby Then get your ass over here, son. kričala. Pouvez-vous nous dire où nous sommes? She says we're just northeast of St. Mary Glees. Napijem sa aspoň. Well, we're heading in the wrong direction. I'm gonna see if I can gather some more guys. Y'all head that way, through the gate, and link up with anyone else you find as you head east. No, môžeme Stay pokračovať. alive. That's an order. Tento diel bude dlhý. Dobre. Môžeme pokračovať. Silence the gun. To je nejaký, neviem, to je nejaký simulátor na zbraň. Blízko. Saint-Mère Église. Čo je tomu? Église. To mi môžete poraziť aspoň dokumentu. DND. To je deň. Títo parašutistické jednotky. Keď už vám poviem niečo, tak to bolo najväčšia americká spojenecká vyloďovacia operácia s názvom Overlord, ktorá sa začala, že noc predtým sa, no, jak medzi 5. a 6. júna, prelomom noci, najprv padli tí výsadkové jednotky, tí mali zničiť železničné trasy cez tí mosty, aby sa nemohli dostať nepriateľské jednotky. Aha. Potom o 6 ráno sa začali vyloďovať americké jednotky. Teraz budem mali tutoriál. Dobre vyzerám. Space, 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 space. Toto je taktika. Dobre. Dobre, ideme do taktiky. Amis. Je sa skrčilo. Povedz mi, že som ho netrafil. My si počkáme. Prehadzuje sa s tým, to sa mi zdá.
Si robí srandu, tak to si nemá. Die Amis fallen uns in die Flanke! Die Amis fallen uns in die Flanke! Lol. Tak toto není dobré. Keď sa budete čudovať tejto obrazovke, tak vždy mi to minimalizuje potom. Po smrti to je trochu na nič. Ešte dva, že no scopy. No. Budem sa snažiť hrať asi na dálku. No funguje to. Nabiť. Kára. Toto Nemecko má strašné toto. Takže tu má asi Američan. No super. Nabijeme. No, dobre. Jesse Hasaj. Seržant. Plukovník, seržant, či čo to je? Keď sa nemýlim. There's nothing we can do. But Sarge, keep moving like it. A ideme ďalej. Hodil by som mi nejaký samopal. Aspoň tá ich MP40. Už sa na životnosť. Vo farbách dojí. Není to VHčko. Škoda. Super. Die schlachten uns ab! Die fallen uns in die Flanke! Here we go! Think we got 'em all. To všetko, či? No? To je blbosť, kde idem. Na blízko nepôjdu. Môžeme ísť. Hej, flakina. Musíme ísť, ak nenapadne. Koľky sú tam? No, ono, že nenapadne. No, tak tento diel je úžasný. Boky doliny sem kávu dopije. Sorry, typek. Takže mohli by sme pokračovať. No tak toto som nesel. Nervy. A ešte raz sa ospravedlňujem za to, že sa to mi furt zmenšuje. Čo mi ide na hlavu. Počkajte.
Tak prosím, použije zbraň cez scénu. Čo majú? Vybehne. Tu má za to. Well, no shit! Baker, get around them! We have to get a flank on them! Počkajte, rozmýšľam nad taktikou. Chvíľku vedu. Škoda, že som mu nedal. Hrášnem to. The Abby's fire here down on the shop! He's down! Myslím si, že už by to mohlo stačiť. No tak toto bolo moje najskôršie rozhodnutie, že dneska vlog nebude. Aby ste pochopili. Že vlog nedáme, ale dáme si toto radšej, nejakú hru. Lebo aj to malo byť v tom spomenutom vlogu. Že má byť nová hra a namiesto toho skončí asi Hero Zero. A hen, jak sa to volá. No teraz vám to aspoň poviem. Hero Zero má skončiť séria a Call of War ostáva, Shake zostáva a ešte jedna hra, teraz si neviem spomenúť ako sa volá, máme ísť ku koncu, ale teraz ešte aspoň do rozpráv. No, tak Hero Zero odpadáva a Good Game Empire, ale možno s nich ešte neskôr budú diely, ale teraz na chvíľu. A namiesto toho by malo byť toto, Brother in Arms a asi bude Gladiatus. Neviem. Ale dneska by mal vyjsť ešte Clicker Heroes. A no dneska akože myslím takto, že natáčam to ten istý deň jak Clicker Heroes. 25. by malo vyjsť Clicker Heroes prvý. A 26. by malo ísť. 26. má výjsť asi to. No 26. vyjde toto. A potom by mal byť za 2 dní dáme asi Shakea a Call of War. A ešte raz sa vám musím ospravedlniť, ale strašne sa chcem ospravedlniť za to, že som dlho nenatočil video. Asi týždeň. Dôvod je známy spomenutých Clicker Heroes, ale skrátené vám to zopakujem. No, boli škola. Zase sa učil na písomky a práv známky. A trošku sa mi nechcel niektorý. A cez víkend. Teraz aktuálne nemohli, lebo niečo robíme s domom, takže učí sa. No tak to bude asi všetko. Ešte dojdeme k týmto týpkom. Daje nám konec misie. Zase to pauznem, lebo keď by dal mi tú medailu, tak mi toto. Tak mi poví, že zmenšilo sa vám to a potom sa vám rozlúčim pri ďalšej misii, takže mal ísť. Môžeme pokračovať. Takže na ďalší deň, alebo na ďalší diel si chystám túto misiu Ambush at Exit 4. A budem sa snažiť toto video, aj keď budú dlhšie, lebo naše priemerné, koľko trvalo priemerné video? 10 minút, tak toto budem mať 25 minút, maximálne 30, keď budem mať nervy, tak to vypnem. Takže pri týmto sa s vami lúči Pavúk.